Dovolenka v Tatrách 2011, pohľad do 4. poschodia hotelu Akadémia na Tatranskú kotlinu, na okolité pohoria. Idem od východu na juhozápad. Sme po nočnom daždi, tak je pekná viditeľnosť. Tento je Ústav Akadémie vied, astronomický ústav. Čas je na Lomnickom štíte. Tu okolo neho vraj sú nielen hady, ale aj rastú huby. To je kongresové centrum hotelu Akadémie. Parkovisko. A šesťzelené auto na kraj. A tam je hotel Kontakt. Hotel Stará Lesná. A teraz idem na druhú stranu vám ukázať Končiare Vysokých Tatier. No.